Somat. Večer party rozbehnem. Rozhľadniť nebude. Somat to dá druhý deň. Prvé 5-komorové kapsuly na svete s extra účinkom proti nečistotám zaschnutým až 72 hodín. Somat Excellence 5 v jednom. Vyskúšajte najlepší Somat. Palete, udržte si pocit novej farby vlasov s dlhotrvajúcou žiarivou farbou. Týždeň za týždňom až do ďalšieho farbenia. Palete Deluxe s bohatým zložením Oil-in Cream a so starostlivosťou proti poškodeniu pre